Aha, yo, check it up, yo, check it up, yo. Adriano je pán. A nemyslím si, že som chorý. Som iba nachladený. Dnes je ten deň, keď ti povedať chcem, že si už len moja a ja to viem. Nezabudnem na ten večer, bolo nám tak krásne, pohľad na tie oči, baby, bolo mi tak zvláštne. Nezabudnem na tie pery, ktoré sa tak smiali. Nezabudnem na tie oči, jak sa ligotali. Neveril som už, no prišla si ty a mne sa život opäť zmenil. Zase som šťastný a to len pre teba, keď som s tebou. Vác mi už netreba, pamätá si na ten večer 1904, keď sme si svoje áno krásnou pusou potvrdil. Pamätáš na deň, keď sme sa prvýkrát uvideli, už tedy som vedel, že to nie je isto naposledy, no stalo sa a dnes sme fakt spolu. Mne sa to nestáva, často mávam smolu. Všetci mi hovorili, že sa dáme dokopy, nechcel som veriť. Dosť bolo samoty, dnes máš láska svoj krásny sviatok. Vždy chcem byť pre teba čarovný škratok, ktorý ti splní sny a všetky želania. Toto dnes dávam celkom bez váhania, si moje srdiečko, len teba chcem. Ľúbim ťa, mojko, dnes to fakt viem. Dobre vieš, že nie, bolo vždycky iba ľahko, prekonali sme to a už je nám fajno.